Košického Nového Mesta. František Kostúr je nielen vynikajúcim muzikantom, ale napriek mladému veku aj zručným výrobcom rôznych druhov fujár a píšťal. Vyrába ich od roku 2012. Ovláda techniku drevorezby, vybíjania kovom a tiež techniku vypaľovania kyselinou. Svoje skúsenosti a poznatky získal ešte počas vysokoškolského štúdia tu, na Univerzite Mateja Bela v Banskej Bystrici, u skúsených výrobcov z okolia Banskej Bystrice, najskôr Dušana Šúra, potom Daniela Mudráka, ale aj Ľubomíra Tatarku. Starosvedský detviansky rozfúk a pieseň Keď som ja valašil podľa hry Jozefa Rybára z Detvy na fujare hrá a spieva František Kostúr.